Vitaj v príbehu o škole, kde sa z obyčajných študentov stávajú hrdinovia s jedinečnými schopnosťami. Tu sa prebúdza študentský duch, Lomonoska, vďaka ktorému objavíš svoje výnimočné zručnosti. Toto nie je iba škola, toto je bootcamp, ktorý ťa pripraví na život v skutočnom svete. Vitaj na Strednej odbornej škole obchodu a služieb v Trnave na Lomonosovej číslo 6. Vstup do sveta, kde drevo ožíva pod tvojimi rukami. Odbor stolár, miesto, kde sa z nástrojov stávajú zbrane majstrov a zručnosti menia obyčajný materiál na jedinečné umelecké diela. Práve tu, na našej škole, sa z teba stane tvorca, ktorý ovláda tajomstva dreva a premieňa ich na hodnoty, ktoré pretrvajú veky. Vstup do dielne a staň sa stolárom, moderným majstrom dreva. Vitaj v odbore inštalatér, v ktorom získaš moc nad vodou, plynom a technológiami. Tu sa z obyčajných trubiek stávajú tepny moderného sveta, ktoré ty spojíš svojimi rukami a znalosťami. Ako inštalatér sa staneš majstrom toku energie a života. Zručným hrdinom, ktorý zabezpečuje pohodlie a bezpečie pre všetkých. Vstúp do tejto výzvy a ukáž silu, ktorá v tebe drieme. Objav miesto, kde sa z kameňov a tehál rodí pevnosť a trvácnosť. Odbor murár, miesto, kde každý múr, každý dom a každá stavba nesú tvoj podpis. Ako murár sa staneš staviteľom základov, hrdinom, ktorý vytvára bezpečné útočiská a monumenty pre budúce generácie. Priprav sa, lebo práve tu, z tvojich rúk, povstane budúcnosť. Pevná, odolná a neoblomná. Predstav si kúzlo, ktoré dokáže premeniť niečo úplne obyčajné na neuveriteľný chuťový zážitok. Odbor kuchár, miesto, kde zručnosti a kreativita dávajú vzniknúť novým chutiam a vôňam. Ako kuchár sa staneš umelcom v kuchyni, tvorcom jedál, ktoré prinášajú radosť a spájajú ľudí. Práve tu sa učíš meniť obyčajné ingrediencie na výnimočné diela. Aké by to bolo stať sa každý deň súčasťou stoviek rôznych príbehov. Navyše so schopnosťou prechádzať medzi nimi a môcť ich pozitívne ovplyvňovať. Odbor čašník, miesto, kde sa tvoja vášeň pre pohostinnosť stáva tvojou supersilou. Tvoj úsmev a zručnosti v príprave nezabudnutelných drinkov a dokonalej kávy premenia príbeh každého návštevníka na zážitok. Priprav sa na dobrodružstvo, kde každý servis je novou výzvou. Cítiš to? Tú sladkú vôňu, tú lahodnú chuť, doslova kráľovstvo cukroviniek, dezertov a radosti. Kráľovstvo, v ktorom si ty kráľom. Ako cukrár sa naučíš premieňať obyčajné ingrediencie na jedinečné dezerty, ktoré rozprávajú príbehy. Každý koláč a každá torta tu nesie kúsok tvojej tvorivosti, pripravené rozžiariť úsmevy a priniesť radosť. Staň sa majstrom sladkého umenia a vdýchni život svojim sladkým fantáziám. Chceš vedieť, ako zmeniť svet? Čo tak každý deň urobiť z niekoho lepšieho človeka? Odbor kaderník, miesto, kde sa tvoje ruky stávajú nástrojom transformácie a tvoj štýl premení každý účes na umelecké dielo. Ako majster vlasov sa staneš superhrdinom krásy, ktorý dodáva seba dôveru a šarm. Priprav sa na dobrodružstvo, kde tvoja kreativita a zručnosti zanechajú stopu, ktorú si každý zapamätá navždy. Nazri do zákulisia krásy, kde sa každý dotyk a každý ťah štecom mení na čarovnú premenu. Ako kozmetik vizážista svojimi zručnosťami odhalíš skrytú silu každého človeka. Ako umelec pleti a expert na štýl sa stávaš tvorcom, ktorý dodáva sebavedomie a prináša na povrch vnútorný lesk. Priprav sa na svet,
kde každý tvoj pohyb je krokom k výnimočnosti, ktorú pocíti každý, kto sa ti zverí do rúk. Objav svet, kde každé slovo môže byť kľúčom k úspechu. Odbor obchodný pracovník, miesto, kde sa naučíš umeniu komunikácie, obchodnej stratégie a vyjednávania. Staň sa majstrom predaja, ktorý buduje dôveru, uzatvára obchody a otvára dvere k novým príležitostiam. Priprav sa na cestu, kde odvaha je základom a bezpečie je tvojim poslaním. Odbor ochrany osôb a majetku. Tu sa z obyčajných študentov stáva elita, pripravená chrániť a slúžiť. Tréning tela aj mysle, disciplína a nezdolná sila, to všetko čaká na tých, ktorí sú pripravení prijať výzvu. Keď hrozba narastá, oni sú pripravení postaviť sa jej čelom. Staň sa súčasťou sveta, kde ochrana je viac než povolanie. Je to poslanie.